Keď by sme drevo kupovali v Európe, tak nevieme, kde je to drevo vlastne vyťažené, v ktorej lokalite. A na základe toho by sme nevedeli, čo za drevo kupujeme, kupovali by sme tzv. Mačku vo vreci. Tým, že si vyberáme lokality ťažby a absolvujeme všetky procedúry a všetky komplikácie pri jej doprave na Slovensko, tak my vieme, odkiaľ pochádza to drevo. A vieme, jak sa to drevo bude potom na tých terasách správať. Drevo v Brazílii patrí medzi to najkvalitnejšie v rámci amazonského pralesa. Drevo sa dá kúpiť aj v Bolívii, v Peru, vlastne v iných štátoch. Je rovnako z amazonského pralesa, ale to drevo má iné vlastnosti. My máme partnera, ktorý proste nám to drevo tam skontroluje na tej píle. Tým, že je silný, si tá píla nedovolí ho poklamať. Takže my každú zásilku máme vlastne skontrolovanú. Pre nás je najväčšie prekvapenie, keď ten kontajner príde a dojde k jeho prvému otvoreniu, že uvidíme, jak je to drevo tam uložené a na základe toho, keď zbadáme, aké to drevo uložené vo vnútri, tak zvolíme techniku vykládky. Nakoľko my máme vysokozvyšné vozíky prispôsobené na manipulácii v skladoch a ukladanie dreva do veľkých výšok, tak sa nám ten vozík nezmestí do kontajnera dnuka. Tak sme si spravili špeciálny postup na jej vykládku a prispôsobili sme si to tak, aby to šlo. Proces od objednania až do dodania dreva trvá od 3 až do 6 mesiacov a niekedy vo výjimečných prípadoch to trvá aj rok. Keď chceme, aby tá terasa vydržala tie roky, ktoré to má vydržať, tak musíme vedieť, odkiaľ pochádza to drevo, aby to v skutočnosti bola pravda.